No, momentálne sa blížime k môjmu parking placeu, alebo ako by som to nazval, kde sa nachádza moja loď. Je to Escuela de Vela. Toto územie vlastní škola jacht, ktorá učí malé deti. Hola, buenas. ¿Qué pasa, Pimiento? ¿Cómo estás? Bien, como siempre. Bien, Sí, eso es bueno. grabando un video. Te entretenido. Sí, algo para, ¿sabes? Para mi país. Ah, bien. Sí. ¿Qué te vas de vacaciones para allá? No, solamente ellos quieren ver dónde tengo barco y todo. Ah, muy bien. Joder, cabrón. No, takže ako ste mohli počuť, tak som sa akurát rozprával momentálne so správcom. Vysvetľoval som mu, že chcete vidieť, kde mám loď zaparkovanú. Na týchto malinkých, ja to nazývam plťky, ale majú plachty, to vlastne malé plachetnice, trénujú malí školáci. Asi, možno, že namiesto školy. Možno, že to ich je budúcnosť, nie ako u nás. No, pomalinky, ale isto sa dostávame k mojej lodi. Táto to nie je, keď vyzerá špatne. Ale moja je krajšia. Či už krajšia, alebo škarečia, ale hlavne moja. No. Tu sa nachádza Apolonia Uno. Vidím, že vietor mi strhol akurát kryt z pomocného motoru. To je moja loď. Nové okná. Nová farba zo spodu. Chýba nám akurát farba z vrchu. Ale tak predpokladám, že časom sa to dá dokopy. Tu mám nového suseda. Má troška väčšiu loď. No, väčšiu. Hlavne má intrabordu motor, ktorý nie je až tak veľmi zaujímavý, nakoľko môže byť viacej poruchový. No už som momentálne na svojej lodi. Wow, no teraz to bude troška ťažšie, keďže mám iPad v ruke. Nerad by som už skončil s ním vo vode, ale minimálne, aby tam neskončil on. No, takže som tu. Tu sa nachádza miesto pre navigáciu, ktorá je skovatá v kajute. Kajuta je zamknutá. Volant, samozrejme ako na aute. Otáčkomer, merač síly, baterky, merač hodín. To je tlak oleja. A tu máme rýchlosť v uzloch, palivomer. Samozrejme plyn. Sme vedeli pridať. No. To je môj veľký motor o objeme 1300 kubických metrov, čo je vlastne v porovnaní s motorom Fabie. No, neviem, ako by som ho zmestil celý do obrazu.